Najnovšie vedecké technológie idú neuveriteľným tempom dopredu. Sme už v 3. tisícročí a bolo by na čase, aby sme začali používať aj najnovšie kozmické technológie. Chcem vám dnes ukázať, čo všetko dokáže tento čarovný masážny prístroj z asociácie Vieda, ktorý mení ľuďom život, jednak po zdravotnej stránke, ale aj po finančnej, a navyše neuveriteľným spôsobom uľahčuje prácu masérom a poskytuje im krásne nové možnosti, ako môžu sa postarať o svojich klientov vo svojej terapii. Boli sme na návšteve u budúcich masérov na strednej škole, kde sa učia študenti za masérov, a máme odtiaľ veľmi pekné zážitky, o ktoré sa s vami práve v tejto chvíli chcem podeliť. Počuli ste na budúce každý, ktorý vám príde. Aký je to pocit? Je to, by som proces unikability a zároveň žvankovaním. Výborne, skvelé, áno, je to presne. Príjemné, teplé a zároveň teda niekoľko techník v jednom. Jednoducho práca s tým je taká, že keď používate vlastne ten prístroj, tak treba na konci položiť ten palec, aby to nebolo také, že aj bolestivé, hlavne pre toho klienta. Dá sa to v podstate použiť naozaj aj pličnými smermi. Jednoducho môžete aj cez kostne. Tak to ten človek cíti aj to nepríjemné, nejdem tam na čo. Potrebujeme rozbiť to. Nič? OK. Pridáme na 15. Pohode. Voľnejšie. Hej. Ako náhle prejdem na miesto, kde to nie je stúhnuté, vlastne ale takýmto jemnočkým hladkami, to tak nepovolňuje. To je dobré. Poďte. To chce, hej. Žiaden kov na sebe, detská. To tu má sokol, ja vlastne uvažovať. Nie, opasok. Čo povieš? To tu má v pohode, ale na rukách silné. Tak bolo to veľmi milé stretnutie a vyvolalo to samozrejme veľký ohlas nielen u učiteľov, ale aj u študentov, pretože tento prístroj je naozaj výnimočný. Ponúka ľuďom možnosť, profesionálom, ale aj laikom, pracovať so 4 rôznymi funkciami. Má to podtlak, takže to je podobné bankovaniu alebo guaša masáži, teda vákuum. Ďalej má to termonahrievanie, teda ohrev, takže dokáže krásne do hĺbky pôsobiť na telo svojim teplom. Ďalšia funkcia, ktorá sa k tomu pridáva, je generátor impulzov elektrických pomocou rukavíc so striebornými vláknami. Toto je mimoriadne obľúbená príjemná masáž. A ešte tu má 4. funkciu laserovú, ktorá veľmi dobre pomáha na rôzne ochorenia, ktoré sa týkajú hrdla, nosných dutín, uší, takže otorinolaryngologické miesta dokáže takisto tento prístroj zaujímavým spôsobom ošetriť. V rukách odborníka na tradičnú čínsku medicínu dokáže tento prístroj naozaj zázraky, takže odborníci určite už teraz tušia, že je to niečo, čo môže rozšíriť a uľahčiť ich prax. Tak sú tam také veci z tradičnej čínskej medicíny ako bankovanie, masáž guaša, akupunktúra, akupresúra. To všetko dokáže tento prístroj zastúpiť. Termoterapia, potom rôzne meridiánové techniky alebo stimulácia silových bodov tradičnej čínskej medicíny. V rukách klasického maséra
veľmi uľahčuje fyzicky náročnú prácu a rozširuje možnosti, pretože jedna masáž týmto prístrojom dokáže nahradiť až 10 klasických masáží. Okrem toho poskytuje podtlakovú lymfatickú masáž, detoxikáciu, termoterapiu, laserovú techniku, pulznú elektrickú masáž. No a ak by tento prístroj do ruky zobral laik, tak mu to umožňuje automasáž samého seba. Človek dokáže si sám seba vlastne pomasírovať. Samozrejme tam dosiahne vlastnou rukou. A dokáže si pomôcť napríklad s celulitidou alebo s bolestiami rôznymi, alebo s opuchnutými nohami, alebo vyhľadiť pokožku, alebo pomarančová kôra a tak ďalej. Takže na to všetko si dokáže človek pomocou prístroja pomôcť sám doma bez cudzej pomoci. Ale samozrejme je to prístroj určený do domáceho prostredia na ozdravovanie, takže v podstate rodinná záležitosť. A ja by som vás veľmi rád pozval ešte na ďalšiu diskusiu, keď som si zavolal k mikrofónu našu školiteľku, špecialistku Hedvigu Ivančíkovú, ktorá nám pekne porozprávala o tom, aké má skúsenosti s prístrojom. Dajú sa s týmto prístrojom vyliečiť relatívne rýchlo aj chronické? Áno. Veci? Chronické veci z pohľadu pohybovej sústavy, ako sú blokácie krčnej chrbtice, blokácie lordoznej chrbtice, ktoré si ľudia vyrábajú pri dlhodobom sedení alebo pri zlom držaní hlavy. Hej, dnes máme tú mobilovú hlavu. A samozrejme, takisto karpálne tunely zápestia veľmi trpia v dnešnej dobe u mladých ľudí. Takže prišla si na to, že mladí ľudia, keď veľa telefonujú s mobilom a robia tento pohyb, tak vlastne to im spôsobuje karpálne tunely? Nie, začína to tým, že ich bolí tento klb okolo palca teda. Hej. A tie karpálne tunely, to je pohyb prstami, to majú aj klavíristi, alebo napríklad ľudia, ktorí dlho držia nejaký nástroj, kuchári, ľudia zo stavbariny, hej, že je to tam stále takto zatiahnuté. To dokáže vlastne oživiť alebo prekrviť tie šlachy, ktoré tvoria karpálny tunel. Viackrát treba opakovať pulznú masáž rukavicami. To je elektrická masáž? Áno. Keď už naozaj ten karpálny tunel je v stave, že vám doktor povie, že ideme operovať. Hej, tam už sú symptómy, ktoré sú bolesti, zaškuby, skracovanie šľach a tak. Hej, to isté platí o tenisovom lakti. Tu máš skúsenosť s tenisovým lakťom? Áno, aj s tenisovým lakťom, aj s karpálom mám skúsenosť, aj s syndromom zmrznutého ramena. Tam to je tiež také, nie všetky sa dajú, ale z mojich skúseností 3 muži, ktorí prišli s touto diagnózou, majú za sebou 2 terapie. Jeden je úplne spokojný a tí ďalší 2, lebo tam to už bol taký horší stav, ešte sú objednaní na ďalšie terapie, uvidíme, jak to dopadne. Ako sa napríklad rieši tenisový lákeť s týmto prístrojom? Takisto pulzná masáž s rukavicami a vlastne tenisový lákeť, to sú zapálené šlachy. Hej. Pulzná masáž sa dá používať aj rovnako napríklad na dolné končatiny, kde sú achilovky, kde jedna profesionálna cyklistka, športovkyňa prišla s opuchom v zakolenej jamke, ktorý mala vytvorený práve skrátenou achilovkou. Takže sme to za 50 minút pulznou masážou pouvoľňovali do takej miery, že odchádzala takmer s neviditeľným opuchom, hej, že už jej to aj odpuchlo rovno. A z toho bežného života ešte si na niečo spomenieš zaujímavé?
na nejaký prípad? Napríklad neuropatia prstov dolných končatín, čo je vlastne necitlivosť. Príčinou takejto diagnózy je väčšinou cukrovka. Hej, cukrovkári to majú naozaj. Takže toto. S týmto tu, tá neuropatia je po troch hodinách, nemyslím naraz, ale po sebe, s oddychom. Hej, pri tej začiatočnej neuropatii na 6 týždňov absolútne pokoj. No a ty si najviac obľúbila tie rukavice elektrické? Hej, ja som si najviac obľúbila túto pulznú masáž, no nemôžem však povedať, že keď sa používa samostatne, tak je perfektná. Naozaj kombinácia s guaša, s tým podtlakom. S podtlakom, to je vlastne, tu sa vytvára ten podtlak. Presne. Pretože to je v podstate myofasciálna technika, hej? Ktorá každý profesionál masér vie, myofasciálna technika. Je to odlepovanie vlastne tých vrstiev, áno. Čiže sa to tam pekne prevzdušňuje, prekrvuje, odlepuje, no a potom do toho tá pulzna. Čiže ešte to má ako keby taký lepší efekt. Plus ešte si mi hovorila, že využila si aj pre domáce liečenie funkciu laserovú, ktorú má táto technika. Hej, decká mali upchaté nosy, takže strkali si to do nosa, nechali to tam vlastne tú celú tú dobu, kým to nevyplo, lebo tá mašina vám to vypne. No a uvoľnilo im to vlastne sliznice, vyfúkali to a spali bez sprejov do nosa na dýchanie, hej. Keď máte nádchu, tak kúpite sprej do nosa, aby ste mohli dýchať, tak toto zafungovalo. No a ešte to má takú funkciu, že tepelnú. Áno, a to nám tá je tiež výborná. Chlapec nám povedal že vraj mu to pripomína ako keby masáž ľavovými kameňmi. Áno, jeden náš model na prezentácii nám povedal, že toto mu pripomína ako keby masáž ľavovými kameňmi. Ale ja mám skúsenosť vtieranie krémov, či už anticelulitidových ženy, alebo starší ľudia, ktorí majú bolesti klbov. Keď vtierate jemnúčko s päťkou nahrevom, tak to úplne to je, vcucne to tam a okamžitá rýchlosť. Juraj môj si rozbil koleno, opuchlo mu to tak, že mal dvakrát to koleno, že proste všetci mu hovorili, že tam má vodu. Nemal tam vodu. Ja som zobrala jeden špeciálny krém, ktorý je vyslovene len náš pre športovcov a vtierala som mu to s týmto hitom, s funkciou. Za 2 dní to koleno bolo úplne bez známok akéhokoľvek opuchnutia. Čo by si ešte ocenila na tom prístroji, že je ľahký? Že je skladný, že je malý, zoberiem ho všade, ja ho beriem z domu, do práce, doma, keď potrebujem, keď máme večer čas s deckami, tak mám basketbalistku doma, hej, takže na ňu to používam. A potrebuješ ho nabiť, predpokladám. No, tak bereš ho celý aj s tou miskou, lebo ona dezinfikuje vlastne, keď to zapojíš. Takže táto miska dezinfikuje zároveň ten... Áno, je tam filter, musí sa to čistiť aj ručne, filter sa mení po čase, ale keď to máš v nabíjačke, keď to nabíjaš, tak tu je také zelené svetlo, to je takéto dezinfekčné svetlo. Naozaj je to fantastická vec, hlavne pretože je to také malé, skladné a má to neskutočne veľa funkcií na to, že je to také malé, skladné a vydrží to. Ja pracujem s ľuďmi 4 až 6 hodín denne a už som skúšala robiť všetkých 6 ľudí týmto prístrojom, tak musím povedať, že vydržalo to. A mne sa páči, že tá klasická masáž asi sa stále bude potrebná, ale mne sa páči, že do veľkej miery ju vieš nahradiť tými rukavicami a ono je to také hladenie toho klienta. Doteraz, kým som nemala ten prístroj, chodili ku mne ľudia, samozrejme s tým, lebo dokázala som im pomôcť, ale joj Bože, zase to bolesti a všetci, nikto nikdy u mňa nezaspal na masáži, pretože jednoducho ja som išla po tých spazmách a s tými technikami hlbokými som to prekrvovala, aby sa to pekne pouvoľňovalo. Teraz
mi ľudia normálne zaspia a ja urobím tú istú robotu ako predtým. Neboli ich to, je to príjemné, lebo je to hladkanie. A fakt sa mi už stalo, že mi 2 klienti zaspali pod rukami. Je to naozaj zaslúženie technológie roka. Tak ak máte záujem zoznámiť sa bližšie s týmto prístrojom, samozrejme veľmi radi k vám prídeme a ukážeme vám to na vlastné oči, na vlastnú kožu. Tento bioelektrický masážny prístroj Magic for Herb má samozrejme aj patenty, tu si ich môžete pozrieť. Okrem patentov získal tento prístroj aj prestížne ocenenie Technológia roka 2024 na svetovej výstave v San Francisku v Spojených štátoch amerických. A okrem toho, že maséri môžu získať skvelý prostriedok pre svoju prácu a ich klienti zase blahodárny prostriedok na vyliečenie, uzdravenie, tak je to aj veľká finančná príležitosť, pretože je tu možnosť zapojiť sa do partnerského programu Asociácie Vieda, kde ako zaregistrovaný partner dokážete získať štedré odmeňovanie. Napríklad zaujímavosťou je okamžité vyplácanie, že človek nemusí čakať celý mesiac na výplatu, silná tímová podpora, priateľská firemná kultúra, rýchla expanzia v celom euroazijskom prostredí a už dokonca aj teda na americkom kontinente. No a treba povedať, že je to jeden z najmodernejších referenčných marketingov v súčasnosti, ak nie najmodernejší. Na Slovensku a v Európe sme ešte len 1 rok, takže sme v podstate pre Európu mladá spoločnosť, takže oplatí sa teda pouvažovať o tom, či sa chcete pridať do nášho týmu Vieda a spolupracovať s nami. Okrem tohto špeciálneho masárskeho prístroja totiž máme v portfóliu aj prístroje s prevratnými technológiami, najmodernejšími na domáce liečenie. Medzi najpríťažlivejšie patrí aktivátor buniek alebo Ventun. Všetko je založené na princípoch tradičnej čínskej medicíny. Ak teda máte záujem vidieť zblízka tento prístroj, vyskúšať si ho, tak je tu príležitosť zavolať si nás. Spolu s Hedvigou Ivančíkovou k vám veľmi radi prídeme a zaškolíme vás. Takže ak máte záujem o prezentáciu prístroja, stačí napísať na mailovú adresu vieda369@gmail.com alebo máte ešte ďalšie kontakty, kde môžete získať teda ďalšie informácie. Ja sa veľmi teším, že takáto aktivita na Slovensko prišla a že môžem byť toho súčasťou. Verím, že táto skvelá vec sa dostane k tým najlepším masérom na Slovensku a že im to bude krásne pomáhať v ich úžasnej práci.